Ahojte, vítam vás vo videologu číslo 3. Dneska je krásne, ideme do fitka, natočíme tréning ramien, máme týždeň do súťaže. Chceme sa dohodli spoločne aj s Adrianom Zvarikom, to je vlastne závodník MPC. Natočíme spolu videolog a tréning nám dá vlastne môj tréner Paťo Jarab, ktorý mimochodom tiež sa prichystá na súťaž, ale až oktobri. Takže vo videu ukážeme nejaké triky, mám, že Paťo napísal niečo mimoriadne. A po tréningu natočíme nejaký posing a určite sa nejako vyjadríme k súťažiam, aké sú ciele, aká bola príprava, aká ešte bude vlastne super kompenzácia pred tými súťažami a tak, niečo ešte si povieme. Jedlo točiť asi nebudeme, lebo už to nie je nič zaujímavé, je to kvázi prakticky to isté a v malých množstvách, takže to je nič, na čo by sa dalo pozerať. Hej. A to je asi všetko, takže sa vidíme vo fitku. Dobre, tak vás vítam. Dneska s chalami trénujeme ramena, bude to krátky, rýchly tréning, 30-40 minút. Budú 3 cviky, najprv sa rozcvičíme zadnými deltami. Tam budú 2 cviky, budú tam nejaké techniky zhadzované a podobne, však uvidíte sami. Stredný cvik bude vlastne tlak na multiprese, kde sa budeme snažiť za nejaké série do zlyhania, jednu, dve, uvidíme. Posledné bude základ pekných širokých ramien a to bude upažovačky. Potom si 10-15 minút pozrieme formu, zapozujeme si a vlastne za Adamom si dohodneme ešte poslednú super kompenzáciu pre Rumunsko. Aďo, myslím, že to má dohodnuté so svojím trénerom MJ-om, takže chalani sa takto ťahajú spolu, čiže myslím si, že je to super, že si spolu takto občas zacvičia. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here Y'all gon' make me go all out. Up in here Y'all gon' make me act a fool. Up in here Y'all gon' make me lose my cool. Up in here If I got to bring it to you cowards, then it's gonna be quick. Aight, all your mates have been to jail before, suck my dick. And all the motherfuckers you run with, get done with, jump quick. How the fuck you gonna approach the dog or some bum shit? Aight, they go to gun click. Now I'm one shit, all over some dumb shit. Ain't that some shit? And niggas remind me of a strip club. Cause every time you come around, it's like, what? I just gotta get my dick sucked. And I don't know who the fuck you think you talking to, but I'm not him, Aight Slim. So watch what you do, or you gon' find yourself very next to someone else. And we all thought you loved yourself, but that couldn't have been the issue. Or maybe they just saying that now cause they miss you. Shit, a nigga tried to diss you, that's why you laying on your back looking at the roof of the church. Preacher telling the truth and it hurts. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here Y'all gon' make me go all out. Up in here Y'all gon' make me act a fool. Up in here Y'all gon' make me lose my cool. Up in here Off the chain, I leave niggas soft in the brain. Cause niggas still want the fame, off the name. First of all, you ain't rap long enough to be fucking with me, and you ain't strong enough. So whatever it is you puffin' on, I got you thinking that you Superman. I got the kryptonite, should I smack him with my dick in the mic? Y'all niggas is characters, it's not even good actors. What's gonna be the outcome? Let's add up all the factors. You whack, you twisted, your girl's a hoe. You broke, the kid ain't yours, and everybody know. Your own man say you stupid, you be like, so, I love my baby mother, I never let her go. I'm tired of weak ass niggas whining over foot that don't belong to them. The fuck is wrong with them? They fuck it up for real niggas like my mans and them, who get it all with the strength for their hands with them. Man, y'all gon' make me lose my mind. Up in here Y'all gon' make me go all out. Up in here Y'all gon' make me act a fool. Up in here Y'all gon' make me lose my cool. Up in here I bring down rain so heavy it hurts the head. No more talk, put him in the dirt instead. You keep walking, unless you tryna end up red. Cause if I end up dead, I end up dead. Cause you's a soft type nigga, fake up north type nigga. Push like a soft white nigga. Dog is a dog, blood sticking in water. We done been through the mud and we quicker the slaughter. The bigger the order, the more guns we run out. When up in there, everybody come out. Don't nobody burn out.
sun in, the sun out. I'ma keep the gun out, nigga running his mouth, I'ma blow his lung out. Listen, your ass is about to be missing. You know who gon' find you? Oh. Some old man fishing. Grandma wishing your soul's at rest, but it's hard to digest with the size of the hole in your chest. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in here. One, two. Meet me outside, meet me outside. Meet me outside on my back. Don't meet me outside, meet me outside. Meet me outside on my big ball. Don't meet me outside. We'll be right back.
Adama som veľmi spokojný, myslím si, že v Rumunsku to bude vyzerať super. Dovolili sme si ešte trošku super kompenzáciu a uvidíme, ako či to necháme tak, ako sa dohodli, alebo ešte počas týždňa budeme niečo meniť. A vrajím, že akože s formou som veľmi spokojný. Čo sa týka Aďa, ten má tiež akože výbornú formu. To vidno, že na sebe zamakal. Podľa mňa najlepšiu, ako mal zatiaľ. Myslím, že chalani vyzerajú sa to vyzerajú výborné, takže hádam to dobre dopadne. Za týždeň ma čaká súťaž v Rumunsku. Elite Pro. Kategória Men's Physique. Uvidíme, ako to celé dopadne. Myslím sa veľmi dobre, oba lepšie ako pred Mr. Universe. No, forma ako bola Paťo je fajn. Nejako to ešte dočupneme. Teraz ma čakajú sobotu, nedeľu trošku vyššie sacharidy. Pondelok, útorok, streda. To trošku stiahneme. Potom začneme zavodňovať. A začneme plniť. A v piatok ráno odchádzam autom na 9-hodinovú cestu do toho Rumunska. V meste Sibiu. Neviem, prečo to dali do takej riti. Ale to nejako zvládnem. Uvidíme, dúfam, že to nejako nedojebe formu. A o 7. večer 5. máme registračku a o 6. večer v sobotu súťaž, tak potom budem podávať info na môj Instagrame. Čaute, ja som sa dneska zastavil tu za chlapmi na tréning. Trošku zmena, trošku niečo nové. Super, Paťa nám dal dneska dobré bomby do tela. Teším sa, dneska mám rýpy, takže už som tam nejaké sacharidy od rána napúšal. A cítil som sa na tréningu super. Tiež ma čaká súťaž s Tomisom, dátum je ako Adama, ale ja neviem do Rumunska, ale do Rakúska vlastne a idem si vyskúšať MPC, super profikartu, pro qualifier, ale tým, že som vlastne nováčik v MPC, môžem tam prebehnúť 4 kategórie, true novice, úplných začiatočníkov, regionálne rakúske majstrovstvá a potom v sobotu večer je tam kategória pro qualifier, takže budem lietať zo stage na stage. Hádza do seba čipsy, jak na čo skine a uvidíme, na čom som, ja si to viem vyskúšať. Som rád, že ma chválani akože pochválili za formu, že si to Paťovi ľubí. Miro Juriček, môj tréner, týmto pozdravujem, je tiež spokojný. Povedal, že je to zatiaľ moja životka, tak uvidíme, hľadám nič zavereme, posereme a ideme si to užiť. Dobre, ďakujem, že si sledovali tento video číslo 3 na mojom YouTube kanály. Budeme podávať informácie, budeme sa snažiť niečo natočiť aj v tej súťaže. Možno aj ajdeme niečo natočiť. To veľmi rád za každé zdieľanie, každý subscribe, tak môžete pozerať aj naďalej. Ďakujem.